Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam v tomto dnešnom videjku. Ako ste si mohli všimnúť, toto video točím narýchlo, bez mikrofónu, bez toho intra, bez akýchkoľvek efektov, len takto priamo vám chcem niečo povedať. V dnešnom videjku nebudem točiť žiadnu reakciu na nejakú hudbu alebo na to, na čo ste zvyknutí na mojom čaneli, ale chcem sa vyjadriť k tomu, čo sa deje ohľadom tej Francie, tých krémov a úmrtia. Ak náhodou neviete, o čo ide, sem vám dávam takýto krátky príspevok. Ogáže keren ando obálky, to veno de o krémy, o drágane krémy, ho parfíny. Oda krémoska na pundravec boda čimentu, ke igen značkovo drágano krémos. Igen značkovo drágano. Oda tu ke čiven, a ne schránka ogáže čiven, o roma amare pundraven, to veno krémy značkovo, to de pro môj značkovo, a verdi vezmu le. Takže ja začnu. Zdieľajte to, prosím vás. Všichni víte, co se děje ve Francii. Ve Francii jsou naši lidé v nemocnicích. Nemáme přesný počet, kolik lidí umřelo, ale podle toho, co jsme slyšeli, jedná se asi kolem 8-9 lidí našich Romů. Umřeli na to, že jim někdo do schránek poslal mastičky, spreje, drahý, podotýkám drahý, a oni se s tím namazali, nasprejovali a kvůli tomu umřeli. Tak ako ste videli, zostrihal som to. Vyjadrenie Norberta a toho pana Romano Rašaj. Proste ide o jednu vec, že vo Francii dávajú zásielky do schránok, alebo neviem presne o čo ide, a ľudia otvárajú nejaké tie krémy a na základe aplikácie zomierajú a jedno s druhým, hej. Mne to najprv prišlo také smiešne, vravím. Mi to prišlo také zvláštne celé. Tomu sa ešte dostaneme, to vám ešte poviem. Ale ľudia, čo sa mi stalo, preto aj točím toto video. Minulý týždeň, neviem presne ktorý deň, mi klopal na dvere proste niekto. Otvorím dvere a predo mňou stojí chlap s krabicou. Asi takáto krabica, takáto klasická kartonová. A Angličan, áno, a hovorí mi, že máte tu zasielku. A nakoľko ja úplne neviem dobre anglicky, len tie také základy, tak som rozumel, čo mi povedal, že mám tu zasielku a jedno s druhým. No a v prvom rade, čo ma napadlo, vrajím, ja som nič neobjednával, ani žena, lebo žena keby niečo objednávala, tak asi o tom viem, hej. A vrajím, čo ma hneď napadlo, že určite viete, sa vám to stalo veľa razy, že z Amazonu, keď si niekto objedná niečo a neni sú doma, tak vám zaklopú na dvere, že môžete prevziať vašemu susedovi poštu alebo zasielku. Tak ma to napadlo. Pravím, dobre, však už veľa razy sa nám to stalo, dokonca aj mne už veľa razy prevzali zasielku a potom mi ju donesli, alebo som si ju ja vyzdvihol. Áno, ledva vedla dvere, áno, viete, ako to funguje. Tak povedal som si, dobre, sused si potom preto príde, poriadku. Tak som to zobral a nechcel ani podpis, nič, zavrel som dvere. Tá krabica bola dosť ťažká, mala nejakých 8 kg. A v tom, ak idem hore po schodoch, zase klope, otvorím dvere a on už to stojí predo mňou s dvomi krabicami, s takými istými. Pozerám na ňo, hovorím, on, že tých krabic je 16. 16 krabíc ja mám preberať niekomu? To je proste troška veľa. Hej? A hneď čo ma napadlo, som si to tak povedal v hlave. Vy ste Amazon? Že nie, my sme neni Amazon. Že my sme Avon. A ľudia, ako viete, Avon je spoločnosť, už dlhé roky proste fungujú, ktorí sa zaoberajú hygienou. Krémy, voniavky a takéto niečo. Áno? Nakoľko sa nám to stalo minulý týždeň, takže o tomto, o týchto prípadoch, čo sa dejú na internete. Teraz momentálne tá Francia a toto všetko. Ešte sme o tom nevedeli, tak vôbec z ničoho sme nedostali strach. Povedal som si, vravím, Avon, hygiena, vravím, dobre, vravím, ale pane, ja vám nemôžem prebrať 16 krabíc, vravím, proste choďte, vravím, na tú istú konkrétnu adresu, vravím, na to konkrétne meno, lebo ľudia, o čo tu ide. Ja v tomto baraku bývam už vyše 4 rokov a predtým, čo tu bývala rodina, potom ak som sa pozrel na krabicu, tak ich meno tam bolo.
Tak povedal som im, že oni sa presťahovali, že neviem kde, že majú si to vyhľadať, ale že ja to nepreberiem. Nakoľko som mohol tú zasielku prebrať. Áno. Ľudia, viete, že v takých krabiciach sa nachádzajú fakt voňavé krémy, voňavé voňavky. A som človek, ktorý fakt má rád takéto drahé krémy, voňavky. Tak som si povedal, wow, toľko hygieny mať zadarmo? Mohol som to zobrať. Ale chamtivosť ma nepremohla. Povedal som si, nie, ja to nechcem. Vravím, chodte si to zanesť tej rodine, komu to patrí. Ešte bol u mňa môj brat a on povedal, že zober to, zober to. Vravím, nie, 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 ja s tým nechcem mať nič spoločné. Chamtivosť som dal bokom, vravím, nie, choďte s tým von. A ten človek, ten poštár, normálne, on tak predo mňou stal, ako keby, že si istý, že to nechceš. Vravím, nie, zobral to preč. Takže hneď tú jednu krabicu som mu vrátil a tie dve krabice, čo donesol zvyšné, lebo on mal so sebou veľkú dodávku bielu a on mal toho tam veľa, 16, onže 16 krabic. Vravím, nie, nechcem to. O čo tu ide, ľudia? Že keby som to video, čo sa teraz koluje po internete, videl v tej dobe, tak by som dostal veľký strach, hej? O čom sme ešte nevedeli. A pýtam sa, je to náhoda? Je to náhoda, alebo fakt, to má niečo s tým spoločné. Minulý týždeň, vo štvrtok alebo v piatok, sa to stalo. A neviem, mne sa vidí, že tieto videá kolujú ešte len tento týždeň. A ja som v podstate o tom nevedel, o tej Francii a o tom, áno? Tak ako hovorím, bude to náhoda a ak dokončím toto video, tak ja idem hneď kontaktovať tú rodinu. Lebo moja manželka má na tú dotyčnú osobu, na tú ženskú kontakt cez Facebook, tak budeme sa kontaktovať, že vlastne či prebrali tú zasielku. Lebo ako viete, táto spoločnosť Avon už funguje roky a to sú ľudia, ktorí aj robia také tie také zasielky po dverách, viete, to ste už určite zažili. Na Slovensku, ja si to pamätám, ja som to zažil, keď nám klopal niekto na dvere, dobrý deň, my sme Avon spoločnosť a tie časopisy, keď ste si šuchali ruky a tie vzorky ste voňali. Tak možno tá dotyčná baba, čo tu bývali pred nami, robí túto dealerku, že objednala si takýto veľký tovar a roznáša to tu po Anglii ako iba vzorky Avon. Čo není nič zlé, áno? Ale hovorím, čo keď náhodou? Nie. Preto robím tento príspevok, preto robím toto video. A ešte jednu vec vám chcem povedať. To vám potom dám na, čo vám zajtra, dneska ju budem kontaktovať tú babu a dám vám vedieť, že ako to dopadlo. Áno? Dobre, ale jednu otázku mám ešte. Tieto príspevky, čo robil Norbert a Romano Rašaj, tieto príspevky sú veľmi také niečím podobné, že upozorňujú ľudí, že zomierajú proste vo Francii, zomrelo 7 ľudí a že krémy si dávali a veľmi sa podobajú ich tie výpovede, že to majú zdieľať. Prosím vás, ľudia, keď máme troška aspoň rozum, hej, v hlave. Vo Francii zomre 7 ľudí a polícia to nerieši. Prečo nikto nespomenul políciu? Veď keď ľudia sa stane nejaká takáto vec, hej, čo oni to poukazujú na to, že to je možno rasový čin, že chceli zničiť alebo zlikvidovať cigáňov. Ale keď ja na seba aplikujem nejaký krém, ktorý obsahuje nejaký smrteľný jed alebo niečo, tak tým pádom, keď ja pôjdem von za do obchodu alebo do banky a ja sa dotknem niekoho, ak budem preberať peniaze, tým pádom to prenesiem na ňo a už je aj on infikovaný. Hej? Chápete? Úplne chápete, o čo ide? Tým pádom, keď zomrelo tých 7 ľudí a išlo do nemocnice, tak už by to riešila nie že polícia. To už takéto veci riešia Interpol, lebo toto není že ohrozovanie osoby. To je ohrozovanie verejnosti. Každá tá osoba, kde sa potom niekoho chytila, niečoho sa chytila, všetko by muselo byť nakazené a proste infikované. Tým pádom by sa tá úmrtnosť nejako rozširovala. Bolo by to po správach, to by boli tie proste rýchle správy, ktoré by obleteli celý svet. Za tým by bol nejaký teroristický útok, alebo ja neviem, nejaký ten chemický útok, áno, by som to nazval.
ale nikto nič o polícii, nikde nič sa nerieši. Tak toto mi príde jedno veľmi zvláštna vec. Možno sa rieši a ja o tom neviem. To je iba čisto môj názor. A dávam si otázku aj takú, že proste, neni v tom žiadna polícia a celé mi to, viete, ako prišlo najprv zo začiatku, že niekto chce zničiť niekoho, ale myslím iba také nejaké osobné veci, že možno toho výrobcu tej hygieny, tej značky, viete, tak tomu pošpiní meno, buď týmto spôsobom ich chcú zničiť. Lebo aj tí ľudia, ja nechcem nikoho ako nejako konkrétne, ale pár ľudí, čo tam tak vyprávalo, tak mi prišiel také, že čo ja viem, ja mu neverím, hej. A kde, pýtam sa, kde je polícia? Toto je ohrozovanie verejnosti. To predstavte si. 7 ľudí bolo nakazených. 7 ľudí určite niekde išlo do obchodu, decko sa ochytilo, jeho decko išlo von, deti aj povedali, tam spomínali, že aj deti sú na tom zle, tie deti išli von, a oni čo boli len medzi sebou, uzavretí v nejakom kruhu, však boli medzi verejnosťou. A tým pádom verejnosť by sa musela nakaziť a kde? Chápete? Není to troška zvláštne? Takže, neviem, možno sa mylím, ale ja som na správach, na hlavných správach nikde nič nevidel. A to, že to niekto povie na internete, tak mi to je príde len také, viete, ja na internete môžem povedať aj, že som zjedol jablko a na druhý deň mi narastli 4 uši. Dávajte si pozor, nejedzte jablka. No a teraz čo, budete sa ma chytať a nebudete jesť jablka? Ale zároveň ma veľmi, preto robím toto video, že veľmi, veľmi ma zarazilo, že tá náhoda, minulý týždeň som mal prebrať 16 krabíc hygieny a tento týždeň sa dozviem toto. Takže len z tohto dôvodu robím tento príspevok a napíšte mi váš názor. A pokiaľ si niektorí myslíte, že klamem, to už je na vás. To už je ľudia na vás, ja vám potom ešte dám aj do správy. Ja vám ešte do toho videa ďalšieho dám samotný ten komentár, čo píšem si s tou babou. Že či jej prišla originál tá zasielka. A ja jej poviem, ešte keď náhodou aj je, že to má v poriadku, ja jej poviem, aby odfotila celú tú zasielku, aby mi to poslala, aby som vám to mohol ukázať, že neklamem. Hej? Takže to je asi všetko. Napíšte mi nejaký váš názor k tomuto celému a pozdieľajte to. Lebo možno fakt sme v ohrození. Neviem, možno sme fakt v ohrození. Tak pozdieľajte toto videjko, že či sa to už nebodaj dostalo aj do Anglie. A možno ja som bol ten, ktorý mal začať nejaké úmrtie. Tak ak náhodou áno, tak to, že som nebol chamtivý a som sa toho vzdal, mi zachránilo asi život mne a mojej rodine. Takže pre dnešok je to všetko. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Majte sa krásne.